ten život je trošku iný ako u nás. Predsa len je to jednoduchšie, už len to, že vo väčšine tých krajín približne nejakých 30% ľudí má elektrínu zavedenú v domácnosti. Väčšina ľudí tam žije bez elektriny, bez tečúcej vody doma, bez teplej vody, bez pitnej vody doma. Toto sú všetko také veci, ktoré sa musia riešiť na dennej báze. Domácnosti, ktoré nemajú elektrínu zavedenú vôbec, žijú na petrolových lampách, varia na otvorenom ohni, takže v strede domu, ktorý má väčšinou nejakú jednu alebo dve izby plus nejaká kuchynka, tak v strede je ohnisko, na ktorom sa varí, po prípade, keď je pekné počasie, že neprší, tak vtedy sa varí vonku. A deti sa musia starať o všetko v podstate, že deti od nejakých 5 rokov sú súčasťou rodiny a musia sa podieľať na práci v domácnosti, takže musia zabezpečovať či už donesenie dreva na varenie alebo po prípade aj na zakúrenie v tých chladnejších mesiacoch. Predsa len ani tá Afrika nie je taká horúca, ako sa očakáva. Ale ja v dedine, kde som žil 1700 metrov nad morom, tak tam sme mali 8 stupňov v noci. Naozaj treba ten dom aj vykúriť. Takže aj na toto sa používa drevo. Takže deti musia chodiť do lesa, musia zbierať drevo, musia to pripravovať, takisto vodu. Takže väčšinou deti, keď odchádzajú ráno do školy, tak idú s prázdnou bandaskou. Každé dieťa zoberie 5 litrovú, 2 litrovú bandasku podľa toho, aké sú veľké. Zoberú 5 litrovú bandasku alebo 10 litrovú a po ceste naspäť zo školy naberú vodu a prinesú ju domov. Veľmi často je to tak, že tá voda je zavedená v nejakej dedine a všetci ľudia chodia k tomu centrálnemu vodovodu si vodu naberať. Takže nie je to tak, že teraz každý má pri dome narazenú studňu alebo privedený vodovod. Veľmi často je to aj 5 km od domu. Takže tí deti šlapú 10 km do školy a po ceste naspäť 5 km od domu naberú vodu a prinesú ju domov. Takže každý donese trošku a potom celá rodina tú vodu má. Je miesto, väčšinou je to vo veľkých mestách alebo na perifériách veľkých miest a sú to miesta, kde žijú najchudobnejší ľudia, ktorí nemajú na to, aby si mohli dovoliť postaviť nejaký regulárny dom a žiť v ňom. Väčšinou sú to ľudia, ktorí prídu z exponovaných oblastí, kde mali nejaké problémy a mysleli si, že prídu do veľkého mesta, kde sa im bude žiť oveľa lepšie, oveľa ľahšie, mesta so zlatými strechami. Prídu tam a zistia, že tam je to ešte horšie, ako je to tam u nich, ale už nemajú väčšinou ani financie na to, aby sa vrátili naspäť do toho svojho pôvodného regiónu. Zostávajú v týchto mestách a ostávajú bez práce alebo majú iba nejakú príležitostnú prácu, minimálne príjmy. Tak jediné, čo si môžu dovoliť, tak žiť na takomto mieste. Tu treba rozlišovať v Afrike, sú dva výrazy pre podobné oblasti žitia. Jedno je slum a druhé je ghetto. Slum je miesto, kde žijú ľudia, ktorí majú snahu žiť čo najlepšie, chceli by si nájsť prácu, je tam minimálna kriminalita, je to v podstate čisté miesto. Ľudia si tam pozametajú tú svoju ulicu, odpadky spália skoro na dennej báze. Takže naozaj je to v podstate čisté miesto. S kriminalitou to tam nie je až také zlé, sú tam nejaké drobné krádeže, ale nič také výrazné. Potom na druhej strane je ghetto, kde žijú ľudia, ktorí prišli z podobných pohnutok, ale nevedeli sa nejakým iným spôsobom uživiť. Tam prekvíta obchod s drogami, so zbraňami a podobne. Tam sú na dennej báze vraždy a podobné veci, takže toto je ghetto. A slum je miesto, ktoré je v podstate kľudné a žijú tam ľudia veľmi chudobným štýlom, ale prežívajú. A aspoň s nejakou dôstojnosťou. Keď prídete donútra, tak tie domčeky sú vyzametané, sú upratané, naozaj dvorky majú ľudia pozametané, vyčistené. Snažia sa to udržať, nábytok vnútri, ktorý majú v tom domčeku, ktorý je postavený z plechov vlnitých alebo z nejakých paliet a z kúsov dreva, čo nájdu, aký materiál z toho postavia domče, tak vnútri ten nábytok je pozakrývaný nejakými dekami, dečkami, aby to nejak zútulnili, spríjemnili, nejaké plakáty si dajú na steny namiesto obrazov a snažia sa to udržať v nejakom takom normálnom štýle, aby sa tam cítili dobre a naozaj tú dôstojnosť úplne nestratili. Najväčšia časť Afriky jedáva kukuričnú kašu.
ktorá má rôzne názvy v rôznych oblastiach. V Južnej Afrike sa to volá PAP, vo Východnej Afrike sa to volá Ugali, v Centrálnej Afrike sa to volá Fufu. Ale je to v podstate rovnaké, je to biela kukurica pomletá na múku, uvarená s vodou a toto je hlavné jedlo, alebo teda nejaká taká hlavná zložka jedla. K tomu si dávajú rôzne prílohy, kto si môže dovoliť meso, ale väčšinou sú to nejaké zeleninové omáčky, dusená zelenina so šťavou a toto je také hlavné jedlo. Potom už sú regionálne záležitosti, ale v zásade je to táto kukuričná kaša s nejakou omáčkou, či už s mesom alebo iba zeleninové. Afrika nie je len púšť, je to v podstate púšte sú tá menšia časť. Väčšinou je to lesnaté alebo zarastené nejakým porastom, či už je to iba tráva, alebo sú to kríky, alebo sú to lesy. A veľká časť Afriky je hornatá. Že je tam veľmi veľa stromov, skál a veľa ľudí žije v horách, kde je aj trošku viacej zrážok, viacej vody, takže ten život je tam trošku v tomto ohľade pohodlnejší, ale potom zase oveľa náročnejší, či už na presuny alebo na prácu, keď si potrebujú urobiť nejaké políčko, tak musia spraviť terasy. Väčšinou je to kamenisté, vyhádzať kamene a naozaj veľa roboty. Väčšinou sú už vychovaní v takomto duchu a čo nemáme, to nepotrebujeme. Sú zmierení a to je to, čo dokáže urobiť tých ľudí šťastnými. Že oni aj napriek tej svojej chudobe, ktorú majú, v ktorej žijú, tak oni dokážu byť šťastní aj to vďaka tomu, že sa zmierili s tým, čo nikdy nebudú mať. Že oni sú si toho vedomí, jak sa narodili, vyrastajú v tom, vidia to, chápu to, všetci rovnako žijú okolo nich, tak oni sú s tým zmierení, sú s tým vyrovnaní a nejak ich to ani neženie dopredu a tá snaha o poznanie alebo o to, aby sa mali lepšie, tak je minimálna. Väčšina ľudí tam žije iba pre ten okamžik, ktorý práve žije. Málo z nich rozmýšľa nejak dlhodobo dopredu a naozaj u nich rozmýšľať deň, dva dopredu je zbytočné v podstate. Väčšina Afriky stále ešte žije zmeny ako 1,5 dolára na deň. Ale väčšinou je to tak, že keď sa autobus naplní, tak vtedy vyráža. Sú krajiny, ako napríklad Juhoafrická republika, Namíbia, Botswana, to sú také krajiny, kde naozaj tie autobusy, hlavne nejaké veľké medzimestské, tak tie dodržiavajú presne. Odchod na minútu presne, príchod pomaly na minútu presne. Ale potom sú také malé prímestské alebo mestské dopravy, ktoré fungujú na báze malých minibusov, nejakých 11-15 miestnych. A do toho kľudne natlačia aj 20-25 ľudí, koľko sa zmestí, toľko ide a keď sa naplní, tak vtedy vyráža. Má to svojho konduktora, ktorý kontroluje, má tam prehľad o tom, kto zaplatil. Každý si povie, kde chce zastaviť, tam vystúpi, keď je niekto po ceste a ešte by sa mohol zmestiť, tak zastaví ten minibus, naloží človeka a ide sa ďalej. Majú stanovené linky, ale žiadny harmonogram. Keď je plný, odchádza. Väčšina aut, ktoré jazdia, hlavne v týchto chudobnejších krajinách, keď vylúčime práve Namíbiu a Juhoafrickú republiku, kde sú ľudia trošku ekonomicky na tom lepšie, tak keď zoberieme také tie chudobnejšie krajiny ostatné, tak tam väčšina aut, ktoré sú, tak sú v podstate na podnikanie, alebo sú nejakým spôsobom firemné, alebo podobne. A veľmi málo súkromných aut. Málo ľudí mimo veľkých miest, kde sa sústreduje nejaký biznis, tak málo ľudí si môže dovoliť kúpiť si auto a prevádzkovať ho. Benzín je tam o niečo lacnejšie, ako u nás vo väčšine krajín stojí okolo 1 eura. Ale keď si zoberiete, že priemerný mesačný príjem jedného človeka, ktorý má normálnu prácu a počas toho mesiaca pracuje, tak zarobí okolo 100 eur. Ľudia na dovolenie
Banky, takí tí úplne bežní ľudia, obyčajní, v podstate tam je 90% chudobných ľudí, sa tak zoberie, možno aj viac, ktorí si nemôžu dovoliť cestovať na dovolenky, to už vôbec nie. Väčšina z nich nemá ani doklady na to, aby dokázali vycestovať do inej krajiny a v podstate ani nemajú dôvod. Väčšina z nich, keď neberieme naozaj tie veľké mestá, kde ľudia žijú trošku iným spôsobom, je to niečo podobné ako tu u nás na Slovensku, ale keď zoberieme ten vidiek, tak tí ľudia ani si nemôžu dovoliť odísť preč nejak na dlhšie. Majú nejakú záhradku, majú nejaké domáce zvieratá, o ktoré sa musia starať a v podstate dennodenne sa tomuto musia venovať. Nemôžu v podstate odísť z toho svojho a ani nemajú za čo. To je hlavný problém. Práve veľmi veľa ľudí tam hovorí viacerými jazykmi. Býva jeden nejaký taký spoločný dorozumievací jazyk v rámci krajiny alebo nejakej oblasti a potom majú svoje rodné jazyky. Čo kmeň v Afrike, to vlastný jazyk. To je takisto ako u nás, keď si zoberieme Slovensko. Tak v rámci Slovenska zoberieme záhorákov, zoberieme východňarov, tak keby každý rozprával tým svojím, tak sa nedohovoria. Tak presne to isté je v Afrike. Je to tá istá jazyková skupina, ako my sme Slováci, hovoríme všetci po slovensky, ale tá slovenčina v rámci toho regiónu je tak odlišná. Tak presne toto isté je, my už nemáme kmene, ale my máme národy, národnosti alebo podnárody. A v rámci tej Afriky tak tam stále ešte existujú kmene. A tieto kmene, každý má svoj vlastný jazyk, takže deti od malička hovoria materinským jazykom, čo je ten kmeňový. Potom býva nejaký ten dorozumievací spoločný a to už je rôzne potom od krajiny alebo od oblasti. Vo východnej Afrike je to svahilčina, takže v Kenii, v Tanzánii sa dohovoríte svahilsky, čo je jazyk, ktorý bol vytvorený umelo arabskými a indickými obchodníkmi. A je to v podstate také východoafrické esperanto. Potom majú ešte angličtinu, ktorá je ďalším dorozumievacím jazykom a toto už je vlastne podľa toho, ktorá krajina bola kolonizovaná, ktorou mocnosťou svetovou, tak podľa toho ten úradný jazyk. Tam je veľmi veľa krajín, má dva úradné jazyky, po prípade viac. A je to vždy nejaký ten spojovací jazyk miestny a plus potom ešte koloniálny jazyk, či už angličtina alebo francúzština, čo väčšinou Afriky kolonizovali Francúzi a Briti. Každá tá oblasť alebo každý kmeň má niečo špecifické. Tých je tam bezpočet, len v Kongu žije viac ako 400 kmeňov, v Tanzánii žije 127 kmeňov a každý má naozaj niečo špecifické a veľmi málo z nich už žije nejakým takým úplne tradičným africkým pôvodným životom. Väčšina už sa prispôsobila tomu európskemu štýlu života a tým pádom aj tie kultúrne tradície upadajú do zabudnutia. Také tie, hlavne z tej najnavštevovanejšej časti, čo je tak Južná Afrika a Východná Afrika, to sú také tie najbezpečnejšie, tak tam sú najznamejšie asi Masai vo Východnej Afrike, v Kenii a v Tanzánii. To sú ľudia, ktorí ešte stále žijú nejakým tradičným spôsobom života. Chlapci tam musia zhruba v 12 rokoch podstúpiť obriezku. Nie v pár týždňoch, ako je to u Židov napríklad, že sa to robí tradične, ale u nich je to v 12 rokoch a musia to vydržať bez toho, aby prejavili náznak bolesti. Že keď toto zvládnu, tak sa z nich stanú muži a sú na to patrične hrdí, chodia oblečení v čiernom, pomalované biele tváre, pštrosie perá vo vlasoch alebo v hlave a takto dávajú celému svetu najavo, že sa stali mladými mužmi. Potom príde 18. rok, kedy sa z nich stanú bojovníci, vtedy sa zase natrú celý červenou hlinkou, okrou, chodia po krajine, nechajú si naraz dlhé vlasy a sú bojovníci. A sú hrdí na každé z tohoto obdobia a dávajú to patrične najavo. Svete každý má nejakú tú vieru, aj keď si možno hovorí, že nemá, ale každý určite niečo má v sebe. Je to prirodzené a Afrika bola pokresťančená a islamizovaná.
95% Afričanov je buď kresťanom alebo moslimom. S tým, že teraz v poslednú dobu veľmi narastá návrat k pôvodným tradičným náboženstvám, k animistickým náboženstvám, a tie už boli potom regionálne rôzne, takže niekde je to monoteistické, niekde je to v podstate nejaký panteón bôžikov, ale spája to väčšinou vyznávanie duchov ich predkov, a toto je to hlavné, k čomu sa oni obracajú. Takže keď potrebujú riešiť nejaký problém, tak to riešia s duchami ich predkov, ktorí sú stále niekde na okolí a v rámci tých svojich nejakých obradov alebo súkromných obradov, tak komunikujú s tými. Kresťania, ktorí sú, tak slávia podľa toho, aké je to vierovýznanie. Rôzne podľa toho, aký prišiel misionár do ktorej oblasti, tak celá tá oblasť stále si drží toto náboženstvo. Sú tam rôzne od protestantov, katolíkov, veľmi veľa týchto denominácií. Ale v zásade je to veľmi podobným spôsobom ako u nás, samozrejme, že nemajú k dispozícii jedličku, tak možno si namiesto vianočného stromčeka vytnú nejakú akáciu a túto si ozdobia. Takisto majú nejaký obed, lebo väčšinou je to podľa toho vzoru britského, toho protestantského, že nie 24.12. je večera, štedrovečerná, ale oni majú až na druhý deň obed. Takisto aj v Afrike. Väčšinou majú tento obed ako hlavnú oslavu alebo hlavné jedlo Vianoc a po jedle si rozdajú darčeky. Veľmi často sú to darčeky skôr potrebné ako nejaké také iba pre radosť. Takže deti, aby mohli chodiť do školy, potrebujú uniformu, potrebujú topánky, tak na Vianoce dostanú novú uniformu alebo dostanú topánky, aby vôbec do tej školy mohli chodiť. Toto sú väčšinou, toto je štýl darčekov, ktoré si oni tam rozdávajú. Nie je to naozaj tak ako u nás, že deti dostanú hračky, aby mali zábavu, lebo tie základné potreby, ktoré sa tam majú. Podľa britského vzoru, lebo či už Francúzi alebo Briti, čo priniesli tú svoju kultúru, tak všade, aj z Francúzska, aj z Británie sa priniesli uniformy školské a deti musia mať v podstate v celej Afrike, to funguje, alebo skoro vo všetkých krajinách Afriky, že všetky deti musia mať uniformy do všetkých škôl. Celá základná a stredná škola po maturitu musia byť uniformy a všetky deti musia byť vystrihané na krátko. Chlapci, dievčatá bez výnimky. Zajedno je to kvôli stieraniu rozdielov, ktoré sú, lebo niektorí rodičia si možno môžu dovoliť niečo viacej, niektorí menej. Tak aby boli všetci rovní, tak aj krátke vlasy, rovnaká uniforma, topánky povinné. A druhá vec, tie krátke vlasy na obmedzenie nejakého rozširovania vší. Mm-hmm. Z hygienických dôvodov. Ale funguje tam, takisto ako aj u nás, fungujú školy, ktoré sú štátne, ktoré sú súkromné. Tie súkromné školy sú samozrejme na vyššej úrovni, už od základných škôl, ktoré sú platené. Štátne školy, základná škola vo väčšine krajín je úplne zdarma. S tým, že rodičia maximálne dávajú príspevok na nejaké učebnice a deťom teda musia kupovať tie uniformy. Ale vzdelávanie ako také tých prvých 10 rokov je zdarma. Potom je tam ešte posledná taká nejaká skupina škôl a to sú školy, ktoré sú prevádzkované neziskovými organizáciami alebo cez misijné stanice, cez farnosti. Podľa toho, koľko sú schopní zohnať peňazí, tak tá škola vyzerá, toľko si môžu dovoliť, sú prevádzkované z týchto peňazí, ktoré prichádzajú z toho. Hlavne vzdelanie.
To je asi to najdôležitejšie, čo sa tam môže spraviť. Veľmi ťažko, my tam budeme prinášať náš spôsob života a vnúcovať im nejaké naše systémy. Tie tam zjavne nefungujú. Ich mentalita je natoľko iná, že oni si musia vymysleť nejaký svoj vlastný spôsob života, vedenia krajiny a tohoto všetkého. Preto ja si myslím, že najrozumnejšie, čo je, tak dať im naozaj vzdelanie, vychovať tam nejakú tú skupinu ľudí, ukázať im, že to vzdelanie má nejaký zmysel a s tým potom príde aj rozvoj. A ľudia sa budú mať určite lepšie. Veľmi dobré veci, ktoré sú, tak teraz veľmi veľa sa investuje do budovania ciest. A to je také všeobecné pravidlo, asi, že kde je cesta, tak tam ten rozvoj časom príde. A príde oveľa rýchlejšie ako bez tej cesty. Keď už je vybudovaná asfaltová cesta, tak je tam oveľa jednoduchší prístup, niekto tam nájde niečo zaujímavé, začne tam podnikať a to už pritiahne ďalší rozvoj a prinesie to možnosti a príležitosti ľuďom. Väčšinou sa snažím, ak mám takéto niečo, lebo ja osobne urobím si zbierku v rámci rodiny známych, zoberiem nejaké dve tašky veci a väčšinou to potom riešim cez ambasádu v Nairobi a odchádza to do Kibery, čo je najväčší slám vo východnej Afrike a jeden z najväčších slámov v Afrike vôbec, aký existuje. Profesor Krčmery tam založil nemocnicu, ktorá je prevádzkovaná Stále Trnavskou univerzitou v tej Kibere a buď cez nich, alebo priamo do školy, ktorá susedí s touto nemocnicou, tak tam odvezieme tie veci a tam ich odovzdáme.